Dodržuj pokyny organizátorov a vedúcich tímov. Všade so sebou noste náramky a výsačky, bez ktorých vás nikde nepustia. Rešpektuj zákaz fajčenia v ubytovacích priestoroch a všade tam, kde sa nachádza viac ľudí. Vždy a všade dodržiavaj prísny zákaz požívania alkoholických nápojov. Prosíme, zdržiavaj sa iba v ubytovacích priestoroch, do ktorých si bol pridelený. Na verejnosti dodržiavaj nočný pokoj po 22. a večierku po polnoci. Žiadame vás, aby ste svoje mobilné telefóny vypínali počas programu. A žiadame, aby ste svoje fotoaparáty používali citlivo. Žiadame ťa o vhodné oblečenie, najmä počas svätých omší. A na záver ťa prosíme, aby si túto brožúru funkčne využíval a najmä, aby si ju neodhadzoval.